gól jste utnul, máte to spočítané, kolik zápasů jste čekal na ten kýžený první gól? Hrátal som to z začiatku, potom už som to prestal hrátať, lebo ani to sa mi ešte nestalo v mojej kariére, že by som tak chvíľu čakal na gól a som rád, že prišiel zrovna dneska. Takže jste si užil tu radost, by se popsal trošku ten gól? Trošku tak ako ten gól proti tým Českým Budějovicám v tom predĺžení. Tak som sa s ním strašne tešil aj vlastne, že už sme vyhrali o to viac, ten gól viac tešil. No těžko to proměnit tu šanci, co ty pozice byla jasná? No tak v tej situácii, akej som bol, už som bol x-krát, čo som trafil buď vedľa, alebo tyčku, alebo tak konečne trošku to šťastie prišlo a vlastne som dal ten gól, že tam padol. Jak hodnotíte ten výkon? Nám se zdálo z hlediště, že byl výborný. My sme hrali super, my sa dívame len dopredu, každý zápas chceme ísť naplno a toto je množstvo robotníkov a dričov a to asi to zaslúži. Takže aj tam v tej tabulke, kde sme, tak je to preto, lebo ten hokej hrajeme všetci na srdce.